Poľnohospodár Novej Zámky, sekretariát, prosím. Koľkých som? Korec, potom Ančín, Palacka, Moravčík a Marek. 5 šéfov som to prežila. No a toto bola moja prvá kancelária. V 77. 1. decembra som nastúpila robiť. Bola tu halda dokumentácie, že otvoria personálne a kádrové oddelenie a ja som tu mala žiadosť po skončení školy, tak ma sem prijali. Teda určite som tu mala ako dobré zázemie, keď som tu toľko rokov vydržala. Ja som vždy hovorila aj riaditeľovi vtedy, že musíme tak s tými ľuďmi jednať, aby nás po krčmách neohovárali. Toto vymažte potom. A kde chodili do toho CAPA? Áno, CAP. Tak volali u CAPA a tam to všetko prejednali. Ja nechcem, aby vás na Kesi preklínali a mňa v zámkoch. Tak nás volali, že staré štruktúry. Lebo vtedy boli štruktúry, viete. No a s týmto sa ešte musím pochváliť, keď som odchádzala do dôchodku. Tak toto som dostala ako ďakovný list. A to sa viac cení jak peniaze. Nehovorím, že aj to bolo. My sme boli prví, ktorí sme pripravili prvé valné hromaždenie v roku 1992 máj na zimnom štadióne, bez pochyby to bola hustá historická udalosť a tešíme sa, že sme sa tam mohli zúčastniť. Takže od 1.1. potom 1993 vznikla akciová spoločnosť Poľnohospodár Novej Zámky. A ešte k tomu aj Slovensko. Takže na to nezabudneme. Tedy, keď sme sem nastúpili, tedy existovali ešte len tie obyčajné elektronické písacie stroje. Keď som písala, na tom to hučalo jak traktor, dole boli všetci nervózne z toho. Však keď prvýkrát, keď som išla kastrovať kukuricu v Bánove, to boli také druhé rady kilometrové, nie? No my sme sa s mojou kamarátkou zablúdili. No normálne sme boli, nevedeli sme, že čo máme robiť a potom zlotechnici Bánove nás našli. No, ale psychicky sme boli na dne, tak potom oni nám dali slivovicu, aby sme sa trošku zotavili z toho. A robia to úžasní ľudia, ktorí s niečím vynikajú, aj doplňajú a zazeli sme s nimi, nie, že veľa udalostí. Tu sme mali stôl a tu bola ústredňa a vedľa tam bola vysielačka. Pre mňa to bolo veľmi ťažké, lebo teraz sa priznám, ja som robila na okresnom výbore strany sekretárku. To je celkom iná oblasť. No a ja stará štruktúra, tak som ju zaúčala a dobre, keď je ešte stále tu. A vidíte, že zatiaľ tu robím, neviem, odtiaľ ste. 89. rok, došiel som do roboty, pondelek ráno, bola gremiálka pravidelne o 8 u predsedu a tesne predtým došli za mnou tu, z tejto obalovačky, čo boli VPN-kári, došli za mnou, aby nebol prekvapený, že došli odvolať predsedu a odhlasovať nového. A ten nový vysvetlil, že som ja v SV3 v takých kaťách obyčajných, jak sa chodilo do roboty, postavený z očí voči ľuďom a dvihnutím ruky bol Palacka menovaný, zvolený za predsedu. Potom to už išlo celkom takým iným spôsobom. V 92. došiel z ministerstva jeden sekčný riaditeľ aj s bývalým ekonómom, čo bol tu. Došli za mnou, že majú prehovoriť za mňa, abych súhlasil s zamestnaním na ministerstve. Tak na jednej strane bolo to nečakané, bol to šok, na druhej strane čo rodina, čo žena a taká možnosť zodpovednosti, uľahčenia si roboty, bolo, že predsa len je to voľaký inakší skok zriadenia akciovky. Ja som si povedal, takže
keď sa dostanem na iný stupeň riadenia, tak nestratím, ale získam. Takže to bol ten súhlas, že som nastúpil na ministerstvo. Ja nemôžem hodnotiť, pretože ja som nezanevrel, ale som povedal, ja bývam tu z druhej strany tejto budovy. Takže bol som pri tom, aj čo som robil, takže s tým žil, tu si človek až uvedomuje, že už sú len spomienky, takže taký je život. Ja si cením kravy a tu som došiel povedať aj tebe, že pozri sa, ja mám kravu aj v maštali, ale aj na kravate. Najskôr som si vybral školu poľnohospodársku v Nitre, fakultu ekonomiky, kde ma našťastie nezobrali. Tak som išiel odborom priamo do výroby. Po škole som sa našťastie dostal do firmy, kde som doteraz. Pracujem tu nejakých 8 rokov a lepšiu firmu v okrese som si asi nemohol vybrať. Ako ja to mám v krvi odjak živa, lebo my sme poľnohospodárska rodina. Takže to už v dnešnej dobe to musí byť tak, že ten človek aj doma sa venuje tomu poľnohospodárstvu, aj v práci sa venuje tomu poľnohospodárstvu. Síce už keď príde do poľnohospodárstva na ostro, tak už doma na to nie je čas. Ale môj vzťah k poľnohospodárstvu je, myslím si, že nedokážem si predstaviť robiť nič iné. Sme zrovna vo Vinici a tá práca vo Vinici je asi najkrajšia. Aj v tomto období, keď už u nás je síce týždeň po zberoch, ale v tomto období je to najkrajšie, keď sa oberá hrozno, spracováva, chutná hlavne a tak ďalej. Pracovať v takejto veľkej firme je to v prvom rade časovo náročné. Je to od svetla do tmy, hlavne v lete, keď je žatva, ale zase celý rok tu dreme na to, aby sme si tú cestu žatvu užili. Aj keď sú to nervy, stres, panika, ale večer to stojí za to. Tak ono, to budenie v noci je hlavne, keď príde nejaká veľká búrka, či nám niečo odfúklo, nejakú strechu, niečo nás zbil ľadovec a tak ďalej. Počasie, samozrejme, už tuto všetci na firme, nové technológie, aplikácie, každý máme 10 aplikácií v telefóne, jedna ukazuje dážď, druhá neukazuje. Snažíme sa riadiť aj podľa toho, aj keď často už v dnešnej dobe sa to nedá. Čo sa týka poľnohospodáru, tak je tu jedno veľké šťastie, že sú tu ľudia mladí, čo chcú pracovať, hlavne ochotní. Nikto nám nepovie, keď ťaháme nadčasy alebo niečo, že on už ďalej nejde a tak ďalej. Každý ide, by som povedal, až na hranicu svojich možností niekedy. Čo poznám aj poľnohospodárske firmy na okolí, tak nikde nie je toľko stálych ľudí, ako je tu. Čiže ľudia tu vydržali aj 20, 30, 40 rokov. Poľnohospodárstvo je práca v prírode s prírodou. Ja som bol mechanizátor. A mechanizátor to je, nechcem povedať, ale poviem, že otrok. Lebo to, keď vám v decembri na Silvestra vypadne elektrika, tak vás zoberú zo silvestrovskej zábavy, musíte to ísť riešiť. Ten môj život bol dosť zložitý a hoci moja žena bola z roľníckej rodiny, oni mali 15 hektárov. Ona 5 rokov plakávala, že som nebol nikdy doma. Jedinú radosť sme mali, skončila sa žatva a pri poslednom klásku sme si tlapli, keď sa dokosil. A jeden deň sme sa tešili. Lebo na druhý deň už bol milión problém. Keď sme skončili kukuricu, tak sme si tlapli, jeden deň sme sa tešili. Tu som robil potom, ale ne dlho, lebo keď sme sa zlúčili, tak som išiel do zámku. Do Nových Zámkov, tedy tu bol vedúci dielne. Agronóm bol tam, Bánové, tam mal aj traktory. A tuto boli len kombajny, rezačky a také rozhodujúce stroje. Keď som sa musel dojsť, tak mi nebolo dosť, lebo to vždy bolo hlačo pokazené. Najväčší zármutok som zažil, keď brigádnický kombajn, klas, moderný, nový, veľký, narazil v pšenici, kde bol len betónový strop a nebolo to poriadne vyznačené a bolo to s burinou obrastené, no a on si neuvedomil, že tam je prekážka. A normálne novú lištu takto ohnul na kombajne. Ja keď som sa stal predsedom riaditeľom, ale to nebolo nič ľahšie, verte mi, lebo tedy som sa aspoň niekedy tešil, keď som bol hlavný mechanizátor. Keď sme kúpili dobré stroje, keď to išlo celú sezónu, keď sa kombajny nepokazili, požiar sme nemali, tak to bola radosť, ale jak riaditeľ
nikdy nebola radosť. Pretože keď volačo vyšlo, volačo neišlo. Tak jak riaditeľ už to bolo ešte horšie. Ale aspoň som mohol ísť na 2 týždne na dovolenku. Raz leteť týždeň na raz zime. To so mnou nikto nerobil, ani keď som bol riaditeľ. Že by ma bolo maštali točili. Tak ja som od malička, v podstate ma to bavilo, môžem pracovať na družstve, kde som v podstate celé leta trávil tam s ním. A postupne ma to začalo viac baviť. Išiel som na vysokú školu poľnohospodársku a popri tom som začal aj tuto brigádovať. Správny agronóm by mal byť aj dobrý mechanizátor, aj dobrý zootechnik. Je náročná tá práca, je to aj hlavne práca s ľuďmi a v podstate s počasím, kde sa snažíme od základov vypestovať plodiny, aby boli kvalitné a to všetko ovplyvňuje hlavne počasie. Nie je tu čas sa nudiť, keďže máme veľa hektárov a aj veľa zvierat a v podstate ten deň je každý deň plný a je rôznorodý. Keď začína ten koniec júna, začiatok júla, tak vieme, že nás čaká žatva. Vtedy je nápor na ľudí extrémny, kedy nám vypuknú aj závlahy, kde musíme obsadiť ľudí a taktiež obsadiť aj žatvu. Tak cez žatvu my rátame, že nejaký 10 až 12 dní nám to bude trvať na ten počet hektárov, ktorý potrebujeme pozbierať. Aj tento rok sa nám to podarilo za nejakých 11 dní, kde nás aj búrka zdržala, ale v podstate išli sme non-stop. A po tej žatve sa snažíme aj ľuďom dať voľno, a aby si odýchli a načerpali nové sily, aby sme mohli v podstate ten rok a ten osev začať odznovu. Žatva, to je vrchol nášho úsilia, aj keď všetko môže dobre dopadnúť až do toho zberu, v podstate my vidíme tú kvalitu, až keď príde na pozberovú linku, kde všetko to úsilie z prvého pohľadu môže vyzerať, že budú aj extrémne úrody, aj kvalita dobrá, ale až tam nám to ukáže, že kvalita môže byť zlá a v podstate aj úrody. Tak skrátene treba povedať, že žatva je jedna veľká rotéria. Keď aj to počasie nám všetko zabezpečí dobre, tak aj úrodovo to môže dopadnúť veľmi zle. Už ako malý chlapec som sa stretával na starootcovskom grunte alebo gazdovstve s problematikou teda pôdy a zvierat. Boli mi najbližšie zvieratá kone, keď sme boli ako malí, keď som bol malý chlapec, lebo tam sa dalo aj súťažiť, kto má rýchlejšie kone, kto má rýchlejší záprah, kto má pevnejšie kone. Pod hospodárstvom v podstate to vyšlo tak, jak som sa dostal na strednú školu poľnohospodársku v Šuranoch. Na odtade, pravda, spolu kamarátmi, ktorí mali sme dobre vysvedčené úspechy v škole, tak sme prestúpili na Vysokú školu poľnohospodársku v Nitre. Tak ja som v poľnohospodárstve pracoval ako zootechnik väčšinou do 87. roku som bol zootechnik. Potom v rámci určitej takej hľadania sa, a tí starší si pamätajú, prišiel Gorbačov a Gorbačov doniesol perestrojku a v rámci tej perestrojky sa začali hľadať nové kádre a keďže som splňal všetky predpoklady, som sa zúčastnil takého riadeného konkurzu za riaditeľa Milex Nové Zánky závodu. No a v roku 2002, v tom roku som aj ja odišiel a som sa etabloval do prostredia poľnohospodárskeho. Tuto som bol vo funkciách člena predstavenstva akciovej spoločnosti poľnohospodár a predseda dozornej rady akciovej spoločnosti poľnohospodár. Vzťah k pôde a k akciovej spoločnosti alebo pred tým družstvám je akože celoživotný, tak sa tak tlačí alebo ide súbežne s mojím životom. Kto to vidí čisto len ekonomicky, vyzabíja kravy ošípané a venuje sa tomu, čo je ziskové. No.
ale kto trošku má ten aj iný názor, aj ten vzťah, aj to vnútorné presvedčenie, tak sa venuje tomu poľnohospodárstvu komplexne, čiže sa snaží tú poľnohospodárskú výrobu udržať na báze toho, jak bolo teda na báze všestrannosti, lebo tá poľnohospodárska činnosť je všestranná. No, tak sa nachádzame na poľnohospodárskom mechanizačnom stredisku, kde som strávil skoro 40 rokov svojho života. Kde som prežil ako opravár a potom ako servisák strojov Klas a strojov Fendt. Samozrejme, staré Zetory to bola minulosť. Tá mechanická oprava bola vždycky ľahšia na tých starších strojoch. Títo stroje sú náročné na údržby a sú náročné aj na samotnú obsluhu. Tu sme obyčajne ráno začínali prácu o 7 hodine, mimo žatvy. Mimo žatvy, keď sme chodili každý na kombajnu, museli byť do 5. Prišiel som ráno sem, samozrejme, zatiaľ som nemal pridelený stroj na opravu. Alebo som čakal stroj na opravu. Alebo som mal ten stroj tu, tak samozrejme tam mám pong, tam mám svoje náradie, vyťahol som si náradie, počkal som, než prišiel kolega, čo bol traktorista, alebo skrátka obsluha stroja prišla. A potom sme samozrejme začali s tými vecami, ktoré máme napísané, ktoré všetky museli sme absolvovať, či to boli malé opravy, či to boli veľké opravy. Ale začínalo sa tým, že museli sme dojsť na to, dostať do tejto dielne. Počúvajte, zážitkov to bolo toľko, že ono boli nepríjemné zážitky, lebo každý sa dneska v dobe ponáhľa, takisto sa ponáhľal aj vtedy. Každá robota, ktorú sme museli tu absolvovať, bola každá nutná, to, či to je teraz kombaj cežatu, alebo to bolo na jeseň, alebo to bolo na jar, ale čas bol vždycky proti nám. To sme museli dokázať všetko robiť za pohyb. Viete, čo vám poviem? Tu nemôžem ani povedať, ako sa mi odchádzalo. Ja ešte teraz žijem s týmto. Ja keď počujem kombaj, škoda, že ten Patrik, ten agronom, keď začína žatva, ja som prvý pri nich, pri tých strojoch. Ešte furt tie emócie mám v sebe, tu sú, lebo tento miluje poľnohospodárstvo. Ten môže povedať, že je sobota, nedeľa, a nechá to všetko, nechá to jednoducho. Ja prežívam ešte teraz. Mám 73, už som na dôchodku. Málo kto môže oceniť alebo povedať, čo je poľnohospodár. Poľnohospodár je človek, ktorý sa na pôde narodil, ktorý z pôdu žije a ktorý na pôde umre. Aj tak musí žiť tak, aby tento štát a táto spoločnosť a títo ľudia mali z čoho papať a mali čo jesť a dorábať. Otázka bola, koľko som prešiel na tento podniku na každom stroji. Lebo ja som nemal stroj len toto. Ja som mal buldozer, ja som mal pásák, ja som bol kombajnom Bruntáli. Keď máte poťuf, kde je Bruntál, tu je zánkit Bruntále tu. Do Obzovíka sme chodili, do Kropina, ja som robil servis. Keď to všetko zrátam, neboli to tisíce, ale boli to 100 000 kilometrov. To človek si neuvedomuje. Prvý deň si pamätám veľmi dobre, aj týždeň, čo som mala svalovku celý týždeň. Ale to bolo také spontánne, že išla som sa opýtať o robotu a hneď na druhý deň šup. 10 rokov tu už pracujem. Náplň práce je určite najprv krmenie teliat, okolo teliat všetko, čo sa dá. A keby som nemala vzťah, tak tu nemôžem byť. Toto je Filip, toto bolo prvé také teliatko, takéto pekné, tak sme mu dali meno Filip a potom mi dovolili, že tu môže bývať s nami. Tak to je taký na okrasu iba. Moja práca je taká, že mi dovolá robiť veci, čo ma bavia. A to je to také pekné na tom, že s radosťou človek ide volať, kde ho to baví. Koníky máme hlavne na okrasu, aby keď sem prídu detičky s rodinami, chodia pokúkať, či Filipa alebo koníky. Sú prítulné, ako kedy. Áno, aj ty takto podebatuj. No, vzťah si myslím, že mám vynikajúci, pretože to je taká pekná robota. A ako sa starám, ráno im treba dať mlieko, potom vodu, slámu, aby mali stále sucho, lebo nemôže byť mokrom. A po obede takisto mlieko, vodu. Ja mám v tejto firme, alebo skoro živočíšne, taký citový vzťah.
asi za to, že mi tu celý život robil ocino. A ono je taký pekný pocit, že tu môžem byť aj ja, že viem, že by bol taký hrdý na mňa, že koľko vecí som dokázala. Práca so zvieratami je vždycky jednoduchšia ako s ľuďmi. Pretože zvieratá sú vďačné bytosti a nie sú konfliktné ako ľudia. Pozdravte sa návšteve. No, není to zlaté jaha. Ale veľa ľudí si povie, že obyčajné tela alebo obyčajná kráva. Ale pritom koľko mlieka to dá, keď to narastie. Od malička vlastne sme chovali aj prasiatka, aj hydinu, aj na pole sme chodili, ešte so starou mamou. A vlastne my sme z takej farmárskej rodiny, teraz moderne by sa to povedalo. Mám to vlastne od malička krvi, to poľnohospodárstvo. Vtedy bol taký boom po revolúcii, že ekonomia sa študovala, takže ma to bavilo, takže tým smerom som sa potom dala. Ale vrátila som sa naspäť ku koreňom. Takže ja to sledujem vlastne cez tie čísla, vlastne každým rokom sa nás obrat zvyšuje. Je to aj spôsobené infláciou, ale je to vlastne aj výsledkom našej práce, že vlastne tie hektárové úrady sú vyššie a tým pádom aj obrat máme vyšší, že darí sa nám momentálne. Tak v poľnohospodárstve, konkrétne v poľnohospodári Novej Zámky pracujem 22 rokov, od roku 2001. S generálnym riaditeľom pánom Marekom Šimunokom sme spolužiaci zo základnej školy. Kamaráti od detstva, hej. Tak ja sa nemôžem ani sťažovať. Dobrý, nie? Hej. Ja som mal vzťah k poľnohospodárstvu prakticky od detstva, lebo moji starí rodičia, moji rodičia tiež robili v robili. Zaoberali sa poľnohospodárstvom. A mňa táto práca baví, inak by som tu asi nebol, ale 22 rokov idem stále svojou cestou. Telatník na stredisku Bešeňovská cesta bola prvá investičná akcia, ktorú som zažil v spoločnosti Poľnohospodár. Dodnes slúži teliatkám. No a spája sa s tým aj taký príbeh, že počas obhliadky tejto maštale som nedával pozor ako taký nováčik, a vstúpil som do miesta, kde som sa zaoboril asi po kolená do maštalného hnoja a hnojovice, takže tým som pochopil, že o čom je vlastne živočíšna výroba a nejak ma to neodradilo a zostal som tu v podstate až doteraz. Okrem toho, že sa staráme o pôdu a snažíme sa teda dopestovať rastliny, uvedomujeme si, že je dôležité aj vysádzať rastliny ako sú stromy, ktoré sú nevyhnutnou súčasťou plodín, ktoré pestujeme. Osadili sme tento kríž aj pre ľudí, ktorí idú okolo cez Chotár, aby teda spolu s nami prežili tú magickosť niečoho nad nami, niečoho silnejšieho, niečoho všemohúceho. A aby takto sme sa spolu zamysleli, že tie hodnoty, ktoré máme a dary, ako sú potraviny, nie všade vo svete sú samozrejmosť a vždycky to musí byť aj požehnané byť zhora. Venovala to vlastne rodina Šimuneková a moji rodičia a myslím si, že to slúži širokej verejnosti, kedy si tu môžu stráviť pekných pár chvíľ a zamyslieť sa. Nachádzame sa na stredisku živočíšna výroba v Bánove. Tuto, v tejto starej maštali, robila ešte moja stará mama, ktorá teda robila úplne iným systémom. Boli kravičky uviazané, ručne sa dojilo a veľa mi o tom rozprávala, ako ťažko sa narobilo, ale aký bol popri tom veselý život, pretože boli veľký kolektív a bola vždycky aj nejaká sranda alebo nejaká zápletka. A tu už vidíte, je nová maštal, ktorú sme vybudovali asi 4 roky dozadu. Kravičky sú na voľno, je im oveľa lepšie. Snažíme sa dodržať welfare a snažíme sa robiť tak, aby nám dali čo najviac mliečka a popri tom boli spokojné. Takže vždycky, keď idem touto cestou, tak na jednej strane vidím niečo, čo budujeme my ako nové, ale popri tom mám vždycky
trošku nostalgiu na moju starú mamu, ako ona robila a ako mi o tom rozprávala. A možno, že už tam niekde sa korenil ten môj vzťah k živočíšnej výrobe a kravičkám. Vzťah k živočíšnej výrobe mi pomáhal formovať aj pán Jiroš, ktorý keď som nastúpil, bol zootechnikom a v podstate sme mali spolu kanceláriu. On ma teda brával na strediska živočíšnej výroby, ukazoval mi, ako to funguje. Nikdy nezabudem na to, ako keď som sedel v kancelárii, dal sa nastúpiť zootechnikov, ktorí niečo domrvili, pokazili. Strašne im vynadal a vykričal, stáli v pozore a keď už pochopili tú svoju chybu, tak otvoril pálenku, naliali im a dali si spoločne za jeden na udobrenie. Prácu so zvieratami musí človek mať naozaj v sebe, musí to ísť od srdca a musí to mať rád. Inak popri tom nevydrží a preto si vážim všetkých zamestnancov, ale obzvlášť tých, ktorí robia v živočíšnej výrobe, pretože musia mať cit pre zvieratá a musia to každý deň dávať, či je sviatok, či je piatok, či je pekné počasie alebo škaredé počasie. Takže je to práca namáhavá, ale pekná a ľudská. Stredisko živočíšna výroba v Bánove bolo strediskom, kde som dostal asi takú prvú vážnejšiu rozhodovacú funkciu a bol som vedúcim strediskom. No a tak postupne už vtedy možno vznikala myšlienka vybudovať tu aj niečo mimo výrobného programu a niečo ako keby na ukážku. Robíme pravidelne deň mlieka, kedy prídeme na škola, vysvetľujeme a rozdávame mliečne výrobky, aby boli deti zdravé. A jednou zo súťaží bolo, aby nakreslili kravičku. No a musím teda povedať, že aj deti žijúce na dedine dokázali nakresliť kravičku, ktorá bola fialová. Takže aj toto sú všetko motívy, ktoré nás lákajú k tomu, aby deti v realite videli, ako zvieratká vypadajú, aby si to spoločne prežili, precítili a aby tiež nabili sa energiou, pretože je to niečo krásne s vysokou hodnotou. Tuto nad nami je číslo 100, pretože to tá sušička na Slovensku tohto typu. Nachádzame sa na stredisku Čiky, kde teda vždycky bola pozberová linka a skladovacie priestory pre naše komodity rastlinnej výroby. Ako vidíte, nachádza sa tu najväčšia investícia za posledných 10 rokov, ktorú naša spoločnosť teda realizovala a je to teda komplet nová pozberová linka s novou sušičkou na plyn a skladovacími priestormi, kedy dneska vieme uskladniť až 15 000 tón našich komodít. K novej pozberovej linke teda prislúcha aj nový veľký príjmový koš. Zmestí sa doň viac ako 1000 tón príslušnej komodity, ktorú zberáme. Pomáha nám to pre urýchlenie prác a zároveň ochraňuje komoditu pred zlými poveternostnými podmienkami. Je to tam. Bude dobrá úroda. Hej, fuj. Chceme robiť aj osvetu o tom, aké poľnohospodárstvo donáša hodnoty do nášho života, a to sú potraviny. A preto sa snažíme aj týmto žativným vencom a zachovávaním tradícií a spomienkou na tieto tradície poukazovať, že sme dôležití a v podstate sú to hodnoty, ktoré sú skutočné. Poľnohospodárstvo je v prvom rade o súdržnosti. Bez toho, aby sme neboli súdržní a nepomáhali si a jeden druhému nedôverovali, tie výsledky by boli len veľmi ťažko. A uvedomujeme si to aj v rámci života. A preto sa snažíme pamätať aj na tých, ktorí tu pracovali celý život a už odišli do dôchodku, že pokiaľ tu ten človek venoval celý svoj život, svoju prácu, používal svoje ruky a svoj a svoj mysel, tak my na ňo pamätáme, pretože vďaka nemu sme teraz tam, kde sme. Tento rok spoločnosť Poľnohospodár Nové Zámky, akciová spoločnosť, oslavuje 30 rokov svojho vzniku. A je teda nástupníckou spoločnosťou jednotného rolníckeho družstva a stále pokračuje v tej svojej výrobe tak, ako bola nejakým spôsobom nastavená a snaží sa ju rozvíjať. Takže to všetko poukazuje na to, že robíme to profesionálne, robíme to dobre a ukazuje nám to, že za tých 30 rokov sme profesionálnou firmou na poľnohospodárskom trhu a verím, že o 30 rokov budeme tiež a budeme ešte významnejšou spoločnosťou v rámci Slovenska.